Kto usporiadal túto akciu a čo je cieľom tejto akcie, prípadne čo ponúkate? Túto akciu usporiadal školský parlament a predávame výrobky, ktoré deti vyrobili na vianočné trhy, aby sme podporili školu. Komu pôjde zisk? Škole a deťom hlavne. Na vianočných trhoch ponúkate aj niečo sladké. Čo to je, čo si môžu deti kúpiť? Sú to wafle, máme k tomu rôzne posypky, ovocie, toppingy, alebo je tu aj punč na pitie, ktorý je bezalkoholový a výborný domáci.